Dobrý deň, v tomto videu sa budeme zaoberať prítomným časom v holandskom jazyku. Ešte predtým, než začneme, by som rád upozornil, že toto video nie je určené pre úplných začiatočníkov, ale pre začiatočníkov, ktorí už absolvovali niekoľko hodín štúdia a zároveň teda by mali poznať aj osobné zámena. Takže poďme už teda priamo na to. Toto sú vlastne štandardné koncovky, ktoré máme v prítomnom čase, čiže väčšina slovies vyzerá práve takto. Pri prvej osobe, teda ik, čiže ja, tam teda nemáme žiadnu koncovku, to znamená, že tam bude iba ten slovesný kmeň, ktorý dostaneme, keď od neúčitku odtrhneme neúčitkové n. Uvidíme o chvíľu na príkladoch. Potom druhá osoba, čiže jaj, j, teda ty alebo y, vykanie, tak tam máme koncovku t. Potom tretia osoba, čiže haj, on, zaj, respektíve z, ona, het, čiže to, alebo ono, dáme koncovka t. A množné číslo vaj, respektíve v, čiže my, koncovka n, respektíve teda môžeme povedať, že ide o samotný neúčitok, má to ten istý tvar. Tuli, čiže vy, pri týkaní viacerým osobám, tam je koncovka n, čiže tá istá. No a zaj alebo z, čiže oni, respektíve oni, tam sa to nerozlišuje v holandskom jazyku, koncovka n. Takže môžeme povedať, že celé množné číslo má koncovku n, respektíve ide o ten istý tvar, ako je v neúčitku. Pri pravidelných slovesách to teda vyzerá následovne. Máme sloveso help, pomôcť. Takže ako som spomínal, od neúčitku teda odtrhneme to n, takže dostaneme kmeň, čiže help. No a tento kmeň teda bude v prvej osobe, čiže ik help, ja pomáham. Ja, j alebo y helped, čiže ty alebo vy pomáhate. Haj, zaj, z alebo het helped, čiže on, ona alebo ono pomáha. No a množné číslo vaj, help, čiže my pomáhame, juli help, vy pomáhate a zaj alebo z help, oni pomáhajú. No a ešte jeden príklad na pravidelné slovesa, to sloveso kijk, pozerať sa. Čiže ik kijk, je kijkt, hij, zij kijkt, we kijken, jullie kijken a z kijken. Tentokrát už som teda zámena použil iba v oklieštenej forme, keďže sme si už pred chvíľou vysvetlili a teda, aby sme ich nemuseli stále opakovať. Takže sloveso kajk tiež malo kmeň kajk, teda odtrhli sme n, podobne ako v predchádzajúcom prípade. No a doplnili sme druhú, tretiu osobu, teda koncovkou t a množné číslo koncovkou n. Ďalej pomerne častá skupina sú slovesa s kmeňom na t, čiže napríklad sloveso ontmoeten, stretnúť. Vlastne kmeň bude ontmoet, čiže keď odtrhneme n. No a to znamená teda, že ik ontmoet, je, u ontmoet, hij, zij ontmoet, we ontmoeten, jullie ontmoeten, ze ontmoeten. To znamená ešte aj teda, ako vidíme, druhá, tretia osoba tam nebude mať to koncové t, pretože v holandskom jazyku je nezvyčajné, aby sa zakončovalo slovo, či už sloveso alebo iné, teda slovo, iný slovný druh na dve rovnaké spoluhlásky, takže celé jednotné číslo bude mať potom ten istý tvar, čiže ontmoet. A de facto teda budú iba dva tvary, ontmoet a ontmoeten. Ďalej máme slovesa so zmenou kvôli výslovnosti, čiže ide o zmeny v pravopise, čiže výslovnosť sa snaží byť udržiavaná rovnaká. To znamená, že ide o teda dva typy a teda v prvom type zmena kvôli krátkej alebo dlhej samohláske, na druhom prípade zmena kvôli dvojiciam písmen v, respektíve f a z, s. Pozrime si teda hneď, ako to vyzerá. Čiže zmena kvôli krátkej alebo dlhej samohláske, tak tu vlastne ide o to, že treba zachovať tú dĺžku tej samohlásky z neúčitku. To znamená, že ak v neúčitku bola
samohláska dlhá, tak všetky tie formy jednotlivých osôb by mali byť dlhé. A takisto, ak je forma v neúčitku krátka, čiže je tam krátka samohláska, tak všetky samohlásky, teda samohlásky všetkých tých tvarov jednotlivých osôb by mali byť krátke. No a v pravopise, vlastne na základe pravidel výslovnosti, to bude vyzerať tak, že vlastne budeme tam mať jednu alebo dve rovnaké samohlásky, čiže to sa bude striedať podľa toho, že o aký tvar teda pôjde, o akú osobu. No a respektíve môžu byť jedna alebo dve spoluhlásky tiež, teda aby sa zachovali pravidlá, teda dĺžka, aby bola zapísaná správne. No a konkrétny príklad, máme sloveso spale, hrať sa. Takže tu v neúčitku tohto slovesa máme dlhé e. To znamená, že toto dlhé e by podľa pravidel holandčiny malo byť zachované vo všetkých osobách. Avšak teda, čo sa týka jednotného čísla, tak tam už máme iba jednu slabiku. To znamená, že už bude potrebné trošku prepísať tento tvar slovesa, aby boli zachované tie pravidlá, teda aby bolo vyslovované to sloveso dlho. Pretože v neúčitku sú slabiky spe a len. To znamená, že keď je tá samohláska tzv. Otvorená, čiže je zakončená na samohlásku, tak vtedy sa číta tá samohláska dlho, ak je tam prízvuk. Prízvuk je teda bežne na prvej slabike. No a to znamená, že tu sa teda číta e dlho v rámci toho neúčitku. Prvá slabika teda je spej a potom len spejl. Avšak teda pri prvej, druhej a tretej osobe jednotného čísla tá slabika je už iba jedna. To znamená, že ak by sme chceli teda zachovať iba jedno to ečko, tak by sa to čítalo krátko, pretože tá samohláska by bola zatvorená spoluhláskou na konci. No a to vlastne znamená, že tam potrebujeme jedno ečko doplniť, takže aby sa čítalo dlho, alebo aby ten tvar bol čítaný dlho, tak musí byť ee, čiže x spell. Keby tam bolo teda iba jedno e, tak by bolo spell, čo by teda nebolo správne, nebolo by toto požadovaný tvar. Takisto aj v druhej, tretej osobe tam máme tiež iba jednu slabiku, to znamená, že tiež musí tam byť ee, aby sme čítali dlho, takže je spelled, alebo has I spelled. No v množnom čísle máme opäť slabiky už dve, čiže spe a len, takže teda bude čítané dlho a stačí nám tu jedno e, čiže spale, v spale, juli spale a ze spale. Na opačný prípad si môžeme rozobrať na príklade slovesa fairtell, to je porozprávať nejaký príbeh a podobne. No a tu je v neúčitku zdvojené l na konci kmeňa. Avšak, ako sme pred chvíľou spomínali, nemalo by nastať takýto prípad na konci slova. To znamená, že keď máme ik fairtell, tak tu už teda by nemalo byť ll, teda pretože by bola tam zdvojená tá spoluhláska na konci a v podstate ani nie je potrebná, čiže to e sa tak či tak bude čítať krátko. Čiže hovoríme o tom ečku, ktoré je medzi t a l, fairtell. No a v druhej, tretej osobe to bude podobné, tam teda jedno z tých L-iek bude odstránené a doplní sa koncovka t, takže je fairtelt, has I fairtelt. No a v množnom čísle tam už teda opäť sú potrebné tie dve L-ka, čiže oni tam nie sú náhodou, lebo keby vlastne sme tam mali to L iba jedno v tom množnom čísle alebo v neúčitku s tou koncovkou N, tak by sme ho museli čítať dlho. Pretože v tomto slove to fair je iba predpona, čiže tam nemáme prízvuk. Prízvuk je až na druhej slabike, čiže na tomto e. No a keby bolo iba jedno l, tak by tam bolo e. Takže tie dve l-ka sú tam teda v tom neúčitku potrebné, avšak teda keď už je to slovo, alebo ten konkrétny tvar zakončený na iba
jedno L, tak je to dostačujúce. No a v množnom čísle teda opäť sa číta krátko, či fertile, či fertile, unifertile a zfertile. Občas sa nájdú aj také slovesá, ktoré nezachovávajú túto zmenu kvôli výslovnosti. Čiže napríklad sloveso come, čiže prísť, je jedna z takýchto výnimok a tú výnimku vidíme v tom, že v celom jednotnom čísle, čiže ik, j, haj, zaj, teda nemáme o, ik kom, j komt, haj, zaj komt. No a v množnom čísle teda už máme teda pôvodný tvar, čiže máme dlhé O, to preto teda ho čítame dlho, lebo tu vlastne už sú slabiky ko a men, avšak teda v jednotnom čísle tá slabika bola iba jedna vo všetkých tvároch, takže tam v podstate tým, že to bolo napísané takto, tak došlo k výnimke, čítali sme teda krátko. No a v množnom čísle teda v come, Juli come, z come. Ide o takú známú výnimku, ktorú si treba pamätať. No a potom ešte slovesa so zmenou kvôli výslovnosti, tak teda ten druhý prípad, čiže zmena v dvojiciach v, respektíve f a z alebo s. Všeobecne platí, že v a z sa vyskytujú v strede slova, no a f a s by sa mali vyskytovať na konci slova, respektíve na konci kmeňa slovies. Pozrime sa na to, čiže sloveso laze čítať, tak v rámci neúčitku to z je v strede, čiže presne podľa toho, čo sme si hovorili. Avšak, keď už máme ten kmeň slovesa, to laze, tak ono by sa vlastne tam ocitlo to z na konci a tento kmeň sa preto mení na s. Čiže ik, laze, ja čítam. No a tento kmeň je potom zachovávaný pre celé jednotné číslo. To znamená, že je laced, hajzej, laced. No v množnom čísle už s týmto nie je opäť problém, lebo to z sa nachádza v strede, takže v laze, je laze, z laze. No a ešte príklad na v a f. Ono vlastne, či už máme toto v alebo f, oni sa obidve čítajú rovnako, čiže f je výslovnosť obidvoch. Tu viac menej môžeme povedať, že ide iba o pravopisnú chybu, teda ináč bude to čítané rovnako. Čiže chejf je dať. Takže to je vlastne, ako vidíme, podľa pravidel, čiže v je v strede, slova teda je tam v a nie f. Ik chejf, čiže tam máme vlastne už ten kmeň zmenený na tom f, keďže teda keď sme odtrhli to n, tak to v sa akoby ocitlo na konci a museli sme ho zmeniť na to f, aby teda to v nebolo na konci, ale to f. No a ten dokument si opäť nechávame pre celé jednotné číslo, takže je chejft, hejzaj chejft. No a v množnom čísle už s tým problém nie je, tam je to zase v strede slova, takže v chejfe, jeli chejfe a z chejfe. No a ešte máme teda skupinu chan, stan, slan, dun a zin. Takže tieto slovesa vlastne tvoria ďalšiu skupinu, a to preto, lebo v neúčitku nemajú n, respektíve slovesa dun a zin ho majú, avšak teda nie je tamto n vyslovené a teda to ečko tvorí vlastne v rámci dvoch samohlások inú hlásku, čiže OE tvorí U a IE je I, takže to E tam nie je vyslovované. Chan, stan a slan majú nepravidelnú prvú osobu jednotného čísla, čiže ešte v rámci tejto skupiny sa špeciálne teda odlišujú. Môžeme si pozrieť teda, že chan znamená ísť, ikcha, čiže tam je nepravidelná výslovnosť, respektíve nepravidelný tvar, čiže mali by sme tu mať dlhé A, avšak teda ikcha je krátke. Je chat, hajze chat, takže tu vlastne podľa bežných pravidel v chan, jili chan a z chan.
Podobne aj pri slovese stán, čiže stáť, či xta, krátky tvar, nepravidelný, stát, hajzaj stát, stán, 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 tam už všetko normálne. A takisto aj pri slovese slán, čiže udrieť, xla, krátky tvar, slát, hajzaj slát, slán, slán, slán. No a ešte slovesa dún a zín, tie vlastne sú nepravidelné len z toho ohľadu, že teda tam je ten neurčitok, nie je neurčitok zakončený na n, čo sa týka výslovnosti, ale ináč tie tvári sú normálne, čiže prvá osoba je kmeň, druhá a tretia osoba je s téčkom a množné číslo má n v tomto tvare. V tomto prípade, takže ik du, je dud, hejzaj dud, v dún, juli dún a z dún. A ešte sloveso zín, čiže vidieť, xí, je zít, hejzaj zít, v zín, juli zín a z zín. A ešte máme na záver aj ďalšie nepravidelné slovesa, a to slovesa sein, byť, a ešte bude sloveso heb, či mať. Takže sloveso sein je úplne nepravidelné, teda ten kmeň vlastne sa akoby zachoval v množnom čísle a teda tam je ten istý tvar ako neurčitok. Celé jednotné číslo je nepravidelné. Takže ik ben, je bent, hejzaj is, v sein, juli sein, z sein. Môžeme povedať, že teda v rámci takých pravidelností v jednotnom čísle sa zachovala iba tá koncovka t v rámci druhej osoby. No a sloveso heb, či ik heb, je hebt, prípadne teda u heeft, čiže v rámci druhej osoby pri tomto slovese sa rozlišuje teda tvar hebt a heeft, s tým teda, že pri týkaní používame tvar hebt a pri výkaní pomocou zámena u je teoreticky možná forma aj hebt, aj heeft, avšak teda zdvorilejšia je heeft a možno aj z tohto dôvodu sa častejšie používa teda táto forma, čiže heeft. Tretia osoba má tvar teda heeft, čiže hejzaj heeft, čiže môžeme si všimnúť, že druhá aj tretia osoba má nepravidelný kmeň. No a potom v množnom čísle už máme všetko tak, ako má byť, takže v heb, ili heb a z heb.